Vitajte v novom videu. Už sme si ukázali jednosmerný property binding a event binding. V tejto časti tieto dva typy bindingu skombinujeme a vytvoríme obojsmerný data binding. Použijeme direktívu ng-model, ale ukážeme si aj, ako vytvoriť vlastnú verziu obojsmerného data bindingu. Poďme na to. Poďme si vytvoriť novú Angular aplikáciu. Pôjdeme do adresára myapp a pomocou príkazu ng-serve spustíme našu Angular aplikáciu. Vytvorme prázdne textové pole a premenu username v našom komponente. Obojsmerný data binding je v podstate kombinácia event bindingu a property bindingu. Preto si ukážeme, ako to zapísať štandardným spôsobom. Ako vidíte, obojsmerný data binding funguje. Premena username sa načíta z komponentu, ale zároveň v našom template vieme dynamicky hodnotu meniť pomocou input fieldu. Tento zápis však nevyzerá veľmi pekne. Dá sa to docieliť oveľa jednoduchšie. Zduplikujeme si náš input field a namiesto použitia property bindingu a event bindingu použijeme ng-model direktívu. Zápis vyzerá takto. I keď všetko je zapísané dobre, dostaneme error. To preto, že ng-model je súčasťou formulárov. Tak si ich musíme importovať do nášho modulu. Vo výsledku sme teda docielili obojsmerný data binding s oveľa jednoduchším zápisom. Ako pomôcka pre zapamätanie, zápis obojsmerného data bindingu sa nazýva aj banana in the box. Stačí si predstaviť krabicu s banánmi. My ale našu ukážku obojsmerného data bindingu posunieme ešte na vyššiu úroveň. Vytvoríme si vlastnú verziu obojsmerného data bindingu. Vytvoríme si jednoduchý komponent. Bude to počítadlo s dvoma tlačidlami plus a mínus, ktoré po stlačení bude meniť hodnotu čísla.
Vytvorme obsah nášho komponentu. Dodajme mu trochu CSS štýlov. Vytvorme si premenu counter value, nastavme jej počiatočnú hodnotu na 0. Ďalej vytvoríme pomocou getteru a setteru funkciu counter, ktorá v jednom prípade vráti aktuálnu hodnotu a v druhom ju nastaví. Tým, že použijeme getter a setter, tak v zápise obojsmerného bindingu nám stačí ako hodnotu zadať slovo counter. Uvidíme to neskôr. Ďalej budeme potrebovať ešte dve funkcie. Increment a decrement. Increment zvýši hodnotu nášho countera a decrement ju zníži. Teraz si ich pridáme do templateu. Aby náš komponent vedel prijímať hodnotu čísla zvonku, musíme ho nastaviť ako input. V našom hlavnom komponente si vytvoríme premenu random number, ktorú použijeme ako testovaciu premenu. Cez property binding ju poskytneme našemu komponentu. Komponent funguje, hodnota nášho čísla sa mení, ale všetko toto sa deje vo vnútri komponentu. V prípade, že si vypíšeme premenu random number v template, jej hodnota sa nemení. Deje sa to preto, že náš komponent neemituje navonok zmenu hodnoty. Upravíme to tak, že pridáme event emitter do nášho setera counter.
hodnotu countera vyemitujeme von z komponentu nasledovne. Zápisom this.counterChange.emit a ako hodnotu dáme this.counterValue. A nášmu komponentu už len pridáme oble zátvorky k property bindingu. Teraz náš komponent už funguje ako má. Manipuluje s externou premenou a funguje medzi ňou obojsmerný data binding. V tomto videu sme si ukázali použitie ng modelu a vytvorili sme aj vlastný obojsmerný data binding v našom komponente. Dúfam, že sa vám video páčilo. A uvidíme sa v ďalšej časti.